Že my tu máme také veci, o ktorých ani nevieme. My jsme vůbec nevěděli ani vlastně do čeho jdeme, když jsme to tvořili. Vy ste písali súčasne 11 scénárov. Na toto sme robili niekoľko mesiacov vlastne. Divák je vlastně kamerou a natáčí si v podstatě pro sebe svůj vlastní film. Hercovi sa dokonca môže stať, že hrá pre nikoho. Musí tú rolu hrať ako svoj vlastný život. Príde nejaká Američanka a vlastne ona v tom nájde takéto priame prepojenie s človekom. Tie príbehy sú všeplatné, sú univerzálne. Tie zážitky, ktoré zažívajú naše postavy, zažili ľudia v každom meste. Bol to šok, samozrejme, pre celú Štiavnicu. Neboli sme jediní, alebo Eleuzina nebola jediná, pre ktorú sa niečo skončilo. Někdy to vypadá, že pokládáme život za to divadlo a někdy to teda doslova tak i skoro jako vypadá a je.